Ahoj, pozdravujem ťa pri ďalšej úvahe s Katkou. Ďakujem za každú spätnú väzbu, ktorá mi doteraz prišla a že mi píšete a robí mi to radosť. A vyzerá to tak, že tieto nedelné hlasovky si obľubujete. Teda nedelné, pokiaľ ju počúvaš, keď si ju otvorila alebo otvorila z mailu, ktorý ti prichádza pravidelne v nedelu, ak si v mojej databáze. Ak nie a počúvaš z YouTube či z iného kanálu, tak ťa pozdravujem tiež a verím, že máš nádherný deň. Ak sa táto hlasovka k tebe dostala, tak je možné, že je tam niečo, čo by si potrebovala alebo potrebovala počuť. A ja sa dnes budem trošku zamýšľať spolu s tebou nad jednou témou, ktorá so mnou celý týždeň pracuje. Zároveň ti na konci poviem aj, čo nás spolu čaká, ale to ti poviem až na záver. Celý týždeň so mnou pracuje jedna téma a taká úvaha, pretože minulý týždeň v nedelu, keď som s tebou zdieľala hlasovku, alebo teda možno ešte pár hlasoviek dozadu, tak som ti rozprávala príbeh o tom, ako som zažila také veľké prekvapenie v rámci, názvem to takého, že potenciálneho vzťahu. A jedna kočka mi tam písala komentár. Komentár o tom, že mne by sa toto už diať nemalo. Že veď pravdepodobne ja ako profesionálka som asi pristupovala k tomu vzťahu alebo k budovaniu toho vzťahu veľmi profesionálne a možno som príliš nedostupná a možno používam príliš veľa techník a dala mi tam také odporúčania k tomu, aby som sa otvorila svoje srdce, dôverovala a a je to pekné, že na mňa myslí, že na mňa možno aj mnohí z vás myslíte a možno mnohí z vás ste mali takú úvahu, že ako sa toto môže niekomu stať, kto pracuje s ľuďmi a práve téma vzťahov, sebarozvoja, seba poznania je jeho veľmi silná téma. A to je práve to moje zamyslenie. A taká úvaha k tomu, že ja nie som iba profesionálka a moja rola nie som ja. To, že viem robiť naozaj špičkovo moju prácu a za tým si stojím, je jedna vec. Ale takisto som žena a mám svoje túžby a mám svoje temné miesta a mám svoje slabé miesta. A ja som k tomu budovaniu vzťahu nepristupovala z profesionálnej úrovne. Ja ako Katarína, ako bytosť, ako žena si absolútne dovolujem mať otvorené srdce, byť zraniteľná a v plnej dôvere. A to je práve ale ten, ten moment, pre ktorý sa vlastne stalo to, čo sa stalo. Pretože pokiaľ by som k tomu pristupovala naozaj profesionálne, tak sa to nikdy nestane. Ale ja som človek a ja som žena, ja som bytosť. A práve preto si dovolujem v prípade môjho súkromia sa uvoľniť a nebyť v tom napätí a v tej dokonalosti. Ale prečo to s tebou zdieľam je práve tá úvaha o tom, aké máte predstavy o iných ľuďoch, o tom, ako by mali fungovať. Aké máte predstavy o tom, že a tie krabičky a očakávania od iných ľudí. Naozaj si myslíte, že zubár nikdy nemôže mať cast? Alebo chirurg? Že nikdy nezažije to, že bude pod skalpelom iného chirurga? Vieš, alebo kaderníčka, že nepotrebuje kaderníčku? Proste sú to stále ľudia. Ale a isté veci sami u seba možno nevieme tak dobre vidieť, pretože nás tam tiež nepúšťa rácio. A my tiež potrebujeme svojich koučov, mentorov, duchovných sprievodcov. A práve to je takéto zamyslenie, nielen teda nado mnou, ale
chcem vlastne, aby si sa aj ty zamyslela alebo zamyslela, že ako vlastne vnímaš ľudí a ich profesie? Hádžeš to všetko do jedného vreca? Alebo dokážeš rozlišovať, že ten človek má úrovne a že z istej úrovne je to stále zraniteľná a omylná ľudská bytosť? Alebo máš predpoklady a očakávania? A to isté sám na seba alebo sama na seba. Dovolíš si byť aj človekom? Obyčajnou ľudskou bytosťou, ktorá naozaj sa môže pomýliť? Alebo sa považuješ proste za profesionála a tebe sa to nemôže stať? Lebo je to celkom také zväzujúce, vieš, keď to máš takto. No a musím povedať, že so mnou celkom ten komentár tejto ženy pracoval chvíľočku a aj som nad ním uvažovala a aj som jej odpísala, že mňa vlastne už unavuje práve to posudzovanie a hodnotenie a ten piedestál. Ja nechcem, aby ma ľudia uctievali ako dokonalú, neomylnú bytosť. Ja naozaj túžim potom, aby ma moje ženy a muži, s ktorými spolupracujem, brali ako ľudskú bytosť, ako človeka. Pretože úprimne, moja profesia nie je postavená na tom, čo som sa v živote naučila a vyštudovala. To je vedľajšie. To, že mám naozaj obrovský veľa výcvikov, či už v NLP alebo v iných metodách, a je ich teda, že hodne, to je síce fajn, ale poviem ti pravdu, ak by ma môj život nenaučil všetky tie lekcie, ak by som nezažila, čo znamená byť podvedená, podviesť, ak by som nezažila, čo znamená boj o život dieťaťa, boj o život samej seba, ak by som nezažila rozvod, potrat, ghosting, kedy ma muž zo dňa na deň opustil, klamára, keby som nezažila všetky tie úrovne, pády, prepady, ale aj výšky, nikdy by som naozaj nebola dobrá, tak dobrá, ako som v tom, čo robím, pretože mám obrovské porozumenie pre každú možnú situáciu, s ktorou za mnou klienti chodia. Mám neuveriteľné pochopenie, pretože som si mnohé som ti tu ani nespomenula, ale mnohými prešla. Preto u mňa nenájdeš súdy, pretože ja nie som tu na to, aby som hodnotila a súdila teba. A ja ťa o to žiadam tiež, aby si ma nehodnotila a nesúdila. Alebo nehodnotila, nesúdil. Že si niečo nemôžem dovoliť. To je tvoja predstava. To je tvoja škatulka o mne. To je tvoj obraz. Ale nie som to ja. Rovnako tak si aj ty dovol vystúpiť z toho hodnotenia a súdenia. Čo by si mala ako, alebo čo by si mal ako robiť, aký by si mal byť, aká by si mala byť. Hej, a ja neviem, keď si mama, tak by si nemala predsa si dovolovať chodiť na dovolenky sama, bez detí. Vieš, tieto všetky škatulky. Ja zámerne som použila tento príklad, lebo ja som ho bola kedy vlastne zažila, keď mi moja mamina hovorila, že Katka, ako ty môžeš ísť na dovolenku, keď ty máš už deti, veď to už je dané a odteraz už si matkou. Nie, ja nie som iba matka. Ja nie som iba coach. Ja som široké spektrum všetkého možného. A rovnako tak aj ty. A je úžasné v tejto dobe si dovoliť už vystúpiť z týchto neustálých predstav o roliach, ktoré hráš. Najhoršie je, keď sa ešte s nejakou z tých rolí stotožníš a už si ňou iba tou jedinou rolou, či už je to mama, alebo je to manželka, alebo je to riaditeľka, riaditeľ zemegule a zostávaš ako keby zakliesnená alebo zakliesnený v tej danej roli a pristupuješ k sebe neustále z hodnotenia a súdenia, z toho takého vnútorného hlasu, ktorý stále hovorí o tom, aká by si v tej roli mala byť. Vráťme sa k ľudskosti. Vráťme sa k svojej skutočnej podstate toho, kto sme.
a stavajme na tom. Seba poznajme sa, kto sme naozaj. Bez rolí, bez masiek, bez predstav o sebe od iných, bez predstav o sebe od seba, bez očakávaní o nás a rôznych, áno, očakávaní a predstav o sebe. A keby to bolo naozaj sa uvoľniť a začať zisťovať, kto som skutočne ja. Nie je to, čo ma presvedčili rodičia, nie je to, čo očakáva spoločnosť, ale ja tam vnútri. A je ten život, ktorý žijem, skutočne ten, ktorý ma neskutočne baví? Je to to, čo milujem robiť? Alebo cítim mierne vyhorenie, tlak. A není mi v tom úplne dobre. A možno, že práve to je ten tvoj priestor na to, aby si sa zamyslel alebo zamyslela, sadol si sama so sebou, alebo sám so sebou, alebo sama so sebou a pouvažoval vnútorne, hlboko v sebe, či to, ako sa so sebou vnútorne rozprávaš, či to, čo si o sebe myslíš a neustále sa hodnotí, že súdiš, či to, čo od seba očakávaš, je naozaj tak. A či je to relevantné, vieš? Pretože možno zistíš, že to vôbec nie je to, čo chceš. Čo v tom živote skutočne chceš žiť? A ja poviem za seba, že je to autenticita. Ja chcem žiť pravdu. Pravdu. Pravdivý život. Aj s tým, že si dovolím robiť chyby. No a čo? Ale ja sa aj vďaka tomu učím. Ja nie som zrovna ten študijný typ, ktorý študuje knižky a krmí svoju mysel. Ja som zážitkový typ. A ja sa učím a celý môj život je o učení cez život. A je to hlboké učenie. Je to proste niečo, čo mi nikdy nikto nemôže zobrať. Nie je to v úrovni mysli alebo mysle, ale je to v úrovni môjho tela. Je to tam zapísané. Preto si o to viac dovolujem ísť práve v tejto autenticite toho, kto som, čo stelesňujem. A ja ťa vyzývam k tomu, že možno to skús aj ty. Trošku viac vystúpiť z hlavičky, prestať veriť všetkému o sebe a hlavne tomu, čo ti o tebe hovoria iní ľudia a objavuj, kto si ty. Je to neskutočné dobrodružstvo zistiť, kto si a nájsť svoje stratené časti, tie potlačené dieliky, ktoré si niekedy v živote schovala, či schoval do šuflíčka, pretože neboli užitočné, alebo nezvládali možno ťažké situácie, boli príliš citlivé, príliš jemné, príliš nežné pre ten tvrdý svet. A teraz je už ten čas, kedy sa potrebujeme dostať do svojej pravdy, do svojej celistvosti, do toho, kto sme skutočne naozaj my. Pretože sa doba nesmiernym spôsobom mení. Transformuje sa planéta. Nič, čo poznáš, nebude fungovať tak, ako to poznáš. Naozaj mi ver, v priebehu veľmi krátkej doby sa rozpadne veľmi veľa systémov. A keď sa človek naučí naozaj vnútorne poznať seba, cítiť tú slobodu a ten pilier bezpečia v sebe, tak je v podstate úplne jedno, čo sa bude diať okolo nás. A ja verím, že aj táto hlasovka ti možno priniesla isté zamyslenia. Moje vhľady a úvahy sú tým, že to s tebou zdieľam nahlas, veľmi dobré aj vlastne pre mňa, ako taká moja vlastná terapia, keď sa mi to tak pekne celé ukotví a poskladá a zvedomí a je to veľmi príjemné. Len tak sa zamyslieť nahlas a zdieľať to s vami. Takže ďakujem, že ma počúvate. A na záver možno len, že sa blíži o týždeň online kruh Márie Magdaleny. Chcem ti porozprávať zážitky z púte. Boli extrémne silné. Boli oveľa silnejšie, ako som čakala. Zažili sme tam transformácie, aktivácie, ktoré sa cez nás diali. Naša skupinka 15 žien vytvorila neuveriteľné pole zázrakov a prepojenia, sesterstva
a cítim každú jednu túto ženu v srdci a každá jedna táto žena mala veľmi silné odkazy. Nie všetky budú pravdepodobne na našom spoločnom Zoome, ale veľa z nich áno. A tie odkazy neboli len pre nás, boli pre nás všetky, pre všetky ženy, ktoré tam prídete. A tie témy, ktoré s nami veľmi intenzívne počas celého týždňa putovania po Provence pracovali, boli práve témy, ktoré teraz veľmi sú také moderné a zaujímajú mnohých z vás, a to je kundalini, aktivácie. A ja by som vám chcela vysvetliť, čo to naozaj znamená kundalini, hadia sila. Lebo je to tu extrémne skreslené. A hovoria možno o tom ľudia, ktorí to nikdy reálne nezažili, ale ja by som vám chcela o tom povedať pravdu. A keď ju zistíte, tak možno zistíte, že až tak úplne nechcete, aby sa vám aktivovala. Chcem vám povedať pravdu o tom, kto ma učí tieto všetky veci. Ako mi prichádzajú práve tieto odkazy. A chcem vám povedať viac o posvetnej sexualite. Chcem vám povedať viac o skutočnej láske, o bezpodmienečnej láske, o zázrakoch. O tom, ako dôležité je to, aby sme sa my ženy spojili. Aby sme vytvorili nové kolektívne vzorce, ktoré budú o láske, úcte a rešpekte. O sesterstve, ktoré zabránia tomu, aby sa tu diali klamstvá, podvody. Bude to veľmi zaujímavé. Veľmi sa na ten kruh teším. Ešte stále sa môžete registrovať. Tento kruh je zdarma. A ja sa na vás, a už som to vlastne povedala, veľmi teším. Takže ktoré z vás prídete, tak si to spolu samozrejme užijeme. Nuža, ešte raz ďakujem za pozornosť. Vidíme a počujeme sa už čo chvíľa. A ahojte v ďalšej hlasovke.